Vitajte. Dnes sa ponoríme do témy, ktorá je pre mnohých karavanistov taká každodenná realita. No, vieš, stále tam môžu byť nejaké otázniky. Konkrétne pripojenie karavanu k elektrickej sieti v kempe, tých 230 V. Máme tu ako zdroj celkom fajn návod od Bertiguru, tak sa od toho odrazíme. Cieľom je nielen tak preklikať kroky, ale skôr pochopiť, ako to funguje a prečo je dôležité to robiť správne. Lebo, kto by chcel riešiť elektrínu na dovolenke však? Takže základom všetkého je samozrejme kábel. Ale ako už zdroj naznačuje, nie je to len taká obyčajná predĺžovačka z garáže. Spomínajú sa tam tie špeciálne modré konektory. Čím sú vlastne také výnimočné? Áno, tie modré konektory, tie sú kľúčové. Ide o tzv. CEE prípojky. To je vlastne medzinárodný štandard. Pôvodne bol síce pre priemysel, ale výborne sa ujal práve v kempingovom svete. Prakticky po celej Európe. A má to svoj dôvod. Sú proste navrhnuté na vonkajšie použitie, sú odolnejšie, hlavne voči vlhkosti, často majú to krytie IPR44. Aha, to je tá ochrana proti striekajúcej vode však? Presne tak. A zvládajú aj vyššie prúdové zaťaženie. A to bezpečne. A tá modrá farba, tá vlastne signalizuje napätí v rozsahu 220 až 250 V. Takže tá odolnosť a hlavne tá štandardizácia, to sú tie hlavné dôvody? Bezpečnosť asi hrá veľkú rolu. Presne tak, bezpečnosť je na prvom mieste. A s tým súvisí aj samotná konštrukcia. Vieš, tá zástrečka, ten samec s kolíkami, ten ide do toho prípojného stĺpíka v kempe. Kdežto tá bezpečnejšia zásuvka, tá samica s tými chránenými dierkami, tá je na konci kábla, ktorý pripájaš do karavanu. Jasné. Tým sa vlastne minimalizuje riziko, že by sa niekto náhodou dotkol živých častí. A ešte jedna vec. Kvalitný kempingový kábel by mal mať aj dostatočný prierez vodičov. Väčšinou sa odporúča tých 2,5 mm štvorcového. Kvôli prehrievaniu? Áno, aby sa neprehrieval, aby neboli veľké straty napätia, najmä ak je ten stĺpik v kempe, povedzme, trochu ďalej. Dobre, čiže máme ten správny, bezpečný CEE kábel s modrými koncovkami. Ako teda prebieha to samotné pripojenie podľa toho návodu? Zdá sa to celkom priamočiare. V princípe áno, je to jednoduché. Najprv zapojíš tú zástrčku, toho samca, do voľnej zásuvky na tom distribučnom stĺpiku v kempe. Tie bývajú zvyčajne, jasne označené. Potom na karavane nájdeš tú vonkajšiu prípojku. Väčšinou je schovaná za takými malými dvierkami, často uzamykateľnými niekde na boku. Aha, tie malé biele alebo čierne štvorcové dvierka, čo vidno na karavanoch. Presne tie. Takže tie otvoríš a tam uvidíš tú vnútornú časť prípojky. No a tam zasunieš ten druhý koniec kábla, tú modrú CEE zásuvku samicu a je fakt dôležité, aby oba konce kábla boli zasunuté pevne, úplne na doraz. Žiadne také, že to tam len tak visí. Nie. Žiadne kývanie, žiadne polovičné zasunutie. To správne spojenie je základom bezpečnej a spoľahlivej dodávky prúdu. A výsledkom je teda čo? Že v karavane máme tých štandardných 230 V ako doma? Môžeme teda normálne používať chladničku, svetlá, nabíjať telefóny a tak? Áno, presne to je cieľ. Týmto spojením vlastne ožije celý ten elektrický systém karavanu napájaný z tej externej siete. Či už sú to spotrebiče, alebo nabíjanie tej palubnej batérie, alebo napájanie vnútorných zásuviek. Všetko by malo fungovať tak, ako má. Samozrejme vždy v rámci limitov ističia na tom stĺpiku v kempe a takisto kapacity systému v karavane. To je jasné. Fajn. Takže, aby som to zhrnula, ak máme ten správny CEE kábel, celý proces je vlastne dosť jednoduchý a hlavne bezpečný vďaka tomu štandardu. Modrá zástrčka do stĺpika, modrá zásuvka do karavanu a malo by to fungovať. V drvivej väčšine prípadov áno, presne tak. Ale je tu jeden taký zaujímavý bodík, ktorý ten zdroj tiež naznačuje. Čo ak prídeme do kempu, možno nejakého staršieho, alebo menej povedzme štandardizovaného, a tam nenájdeme tú modrú CEE zásuvku, ale len klasickú domácu zásuvku. To je dobrá poznámka. Na to asi treba byť pripravený. Môže sa stať. Presne. A to nás vlastne privádza k takej záverečnej myšlienke na zváženie pre našich poslucháčov. Keďže tie štandardy nie sú úplne všade 100% dodržiavané, aké adaptery by vlastne mal mať taký prezíravý karavanista vo svojej výbave, aby ho nezaskočila práve tá obyčajná domáca zásuvka. Alebo možno aj nejaký iný typ regionálnej prípojky, s ktorým sa môže stretnúť. To je pravda. To je niečo, čo si možno vyžaduje ešte také malé pátranie pred cestou, najmä ak sa chystá niekam do neznáma.